Ľadové medvede z celého Slovenska, Rakúska a Česka. Teplé kožuchy vymenili za plavky. V dvojstupňových vodách Dunaja sa cítili ako ryby vo vode. Zatiaľ, čo nám zamrzal úsmev na perách, otužilci vymenili šály, čiapky a rukavice za plavky. V dobrej nálade sa ľadové medvede ponorili do studeného Dunaja 11. krát. Akurát počasie nám nevyšlo, tá hmla nad Dunajom nám zabránila k tomu, aby sme mohli plávať aj cez Dunaj. Plavecké dráhy si preto skrátili na 1 kilometr. Do studených vôd najväčšej slovenskej rieky vstúpilo 57 mužov a 8 žien. Výborne, vodička bola akurát 2,5 stupňová, takže fantastické dneska. Super, voda dostatočne studená. Dobre bola. Ako je to takto s chlapmi si zaplávať? Dobre, veľmi dobre. Prvý rok absolvujem Dunaj. Začal som, robím to 8 mesiacov, je to paráda. Medzi milovníkmi ľadového kúpeľa nechýbal ani Petr Mihola, ktorý okúsil a zdolal vody Gibraltárskeho a Lamanského prílivu a Lochneské jazero. Já plavu 31. rok, takže jsem otužilcem jako 70% života, že mě táhne na 50 a já nevím, jak bych byl zdravý, kdybych neplaval, ale neměl bych tolik kamarádů na Slovensku. Ľadové medvede si v zime otužujú nielen zdravého ducha, ale najmä kamarádske vzťahy. Eliška Šándrová, Slovenská televízia.